Takže čau, ja vás tam mám ďalší video, dneska opäť z Robloxu, opäť z Restrúcia, dneska tu máme takú špeciálnu challenge, že iba snajperky, takže ako môžete vidieť, tu mám už snajperky, tu máme Scoped AR-ko, Semi-auto snipu, Heavy sniperku a Tactical rifle. No môžeme ísť do hry. V tejto challenge to bude také ťažké, pretože teraz hráme FFA, čiže všetci proti sebe a vlastne keď pôjdeme na blízko, tak bude dosť blbé. Pretože nás môžu zabiť napríklad taktikálkou alebo pumpou. A hneď tu máme jedného týpka. Poďa, videli ste, ja som mu dal ležiť no scope a hlavu. No tak toto bolo úplne best. Keď sa takto odbouncnem, no už som myslel, že im dá no scope. Tak to by bolo crazy. OK, niekto po mne strieľa, asi zozadu. Aha, taký boko. OK, tak toto je dosť blbá situácia teraz. Takže týpek ma podkopal, takže si dáme ďalšiu hru. Mi sa zdá, že to bol týpek. OK, tak nič. Akurát sa skončil tento FFA. OK, takže teraz ide capture the flag. 1 kill. Nice, super. Posledný. Veľmi dobré. OK, tak to máme teraz capture the flag. A rovno to aj využijem a skúsim dať nejaké trap killy. Tak to rozbijem. Tak. Prvú trapu nemusí sem. A druhú sem. Tretiu sem. A idem preč. Tento stroj je v tom blbý, že nemáte tu reset edit, takže je to dosť blbé. Super. Super ma podkopal ten typek, ale vendie, takže teraz je mŕtvý. Ja som v red týme, takže teraz nevidím toho typka, čo ma podkopal. Mi ho nikto nevyhral. Ale tu by mal byť. Tak zmizol. Alebo umrel. OK, tu je ďalší týpek. To je môj. Ale jeden tu bol. Tu je. Iba 42 to uberá. Tak to je dobre, blbé. Aha, to má viac nábojov. OK. Teď dúfam, že ho trafím. Také dvaja. No way. OK. Mal pumpu. Takže to som nemal šancu vyhrať. Iba keby, že na ňo idem s heavinou a to neviem, či by som ho trafil, asi nie. OK, ja sa odbouncnem asi ešte raz. A ešte raz. Super. Co ste nevideli? Ani toto? OK. Vážne mi ho niekto vyhral? Tak toto je dobre, blbé. OK, my sme vyhrali. Super, super. A teraz ide dom. To sú tie pointy. Také. Ešte by som chcel poprosiť, aby ste všetci dali like, pretože za 10 lajkov bude jedno video po anglicky. A keď ste tu noví, tak aj odber. Týpeček. Vážne. OK. No a ak ste tu noví, tak aj odber. Pretože sa blížime k tým 10 odoberateľom. A bol by som rád, kebyže to dám.
pretože každý jeden z vás, čo mi dá odber, ma podporuje. Rovno tu máme aj ďalšieho typečka, ktorý si koleduje o no scope. OK, hit. Za 42. Jo, všetci tu majú pumpu. Neviem prečo. OK, neviem sa teraz odtiaľto dostať. Super. OK. Ani toto nikto nevidel. Sa môžeme tak dohodnúť, že toto absolútne nikto nevidel. A teraz už len, aby som našiel veľké typka. OK, 3, 2, 1. OK, hit. Netrafil som. Čakaj. Čo ti dáva? Ľudia, videli ste to? To bol mega dobrý no-scope. Haló. Aj tomu to dám, že? Skoro. A tomu to dám. A keď mi ho niekto nevyžere. OK, máme strašne veľa HP, ale... On mi dal no-scope. Super. To tak troška vrátil. OK, asi tu je týpek. OK, toto je naše. Tu není turbo building, to je dosť blbé. OK, ja by som išiel na ten maják. OK. Teraz by som si to tu mal podkopať asi, aby sem nikto nevyšiel. Aha. No, to je týpek, že? Že tu je týpek. Nice. Ok, ja som si ho extrémne všimol. Ok, tam je ďalší. Padni. Yes, sir. Easy. Ešte mi to aj uznal kill. Pretože som ho podkopal. Vážne? OK. Tak idem asi pre ten point A. Tak. Dúfam, že tam nikto nebude. Nice, je tu typek. Poď, s heavynou mu dám asi na oskop, nedám. OK. Čo ti dáva? Haló, ľudia, videli ste to, tak to bolo mega dobré. OK, tak to zoberiem. OK. A takto to bol asi najlepší no-scope. To bolo mega dobré. OK. Teraz idem sem odbouncing. Nice. Poď. Yes, ja som to prežil, haló. Toto som ani nevedel, že tu je. Tak to bolo close. Tak dúfam, že niekoho ešte zabije. Tam je týpek. Shit, ja som skoro trafil. OK, počkaj. Nice. OK, niekto z ich týmu zobral C-čko. Ktorých musím zobrať naspäť. Ježiš. No si to som nevšimol. OK, takže budem rád, ak zanecháte like, ak si to aj odber, pretože sa blížime k tým 10 odberateľom.
a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.